pre mojich priateľov, oni sú aj kolegov, to je také, aby sme boli profesionáli, ale my sme tu priatelia, pretože keď sme pred tými 35 rokmi spolu začali, to bolo 5 teda zásadných rokov. Preto takto teraz môžeme vidieť, že boli vysvetlení. To nebola epizóda. 5 rokov sme spolu kráčali a ja by som vám chcel, chlapci, povedať takú moju skúsenosť. Každý máte, a keďže teraz sú na tomto mieste, musíte počúvať tú moju, ale verím, že to nie je musieť. Žijem teda v tom, ako ste počuli, v talianskom mestečku, to je tak troška možno menšie ako partizánske blízko pri Verone. Žijem tam od decembra, takže to je 7. mesiac. Čakám na stretnutie so Svätým Otcom. To je zmysel toho môjho pobytu v Brusele. Nešiel som tam pracovať, ako už len biskup môže byť na inom mieste biskupom. Oni majú svojho, bol som s ním. Takže je to také moje čakanie, čo bude ďalej, ako sa ten život bude vyvíjať, aj keď tých rokov už je po 50, ale ešte nie až tak ďaleko po 50. A chcem vám povedať takú moju skúsenosť osobnú, lebo my hovoríme o 30 rokoch kňazstva, ktoré žijeme tu. Tak si nejako aj som cítil, aj zistil, zvlášť ako biskup, že toto ako keby bolo naše miesto a nie tam. My sme boli ako keby vyňatí teda Krista, tak nejako aj hovoríme, že my sme teda tí, ktorí tomu Kristovi chceme vás približovať. Mám takú skúsenosť, pretože v tom meste talianskom Slovensku neučinkujem. Nie, že nemám tu možnosť, keď to je tak jednoducho, veď ako by sa to aj dalo. Oni sú tiež zvedaví, prečo tam je biskup a taký, keďže majú mnoho staršie odo mňa, tak taký mladý tu a máme staršieho, ako to je možné, nevysvetľuje nič. Ale to chcem povedať práve, že začal som chodiť do kostola. Ako ľudia. Nedeľu chodím večer na svätú omšu, keďže ma tam nepoznajú, sadne si do lavice a som tak prítomný, čo som tých 30 rokov nerobil a vy sami viete, že to ani nerobievate, že by ste si tak išli na svätú omšu, máte ich dosť, aby ste si ešte pridávali. A sadnem si tak, ako sedíte teraz vy, a vedľa mňa si sadne nejaká rodinka s malým chlapčekom a tomu sa veľmi nechce počuť, zaspí, mi sa to páči. Také obyčajné to je. A sa, kde si vpredo predo mnou sedí mladý muž, ktorý všetky piesne spieva, ja pozerám uchvátený, že sa zapája. A že robí všetko, čo treba, ide zase sedí dievča, ktoré tak pozerá sa po nechtovčím a pekne nalakované. Ale je tam. A ja som tam s nimi tiež ako jeden z nich, už nie ako biskup, nie ako kňaz, ale ako jeden z nich, ako Robert Bezák. Ako ten, ktorý, no my sme vyrastli z toho prostredia, my sme boli pozvaní z tohoto prostredia ľudí, ktorí sú ako moji rodičia, ako brada, sestra, jeho rodina, ktorí sú na tejto strane. Ale to nie je iná strana. Tak nejako sme sa na to, ja som si uvedomil, že nie je to tá krásna strana tiež, tá kňazka. V tom zmysle toho krstného kňazstva. Keď tak spolu sedia vedľa seba, modlia sa, dajú si znak pokoja, objímu sa. Už tých chvíľach som im tak trocha aj závidel. Lebo som sa tak nalákal, že či toto už nie je potom moja profesia. Či nie sme profesionálni. Ale máme aj rodiny, veď verím tomu, že máte stále blízky, keď viem, že niektorí vaši rodičia už tu nie sú medzi nami, ale máte ešte ďalší. Vy ste aj Vlado tu mal svojho otca, svoju mamu, už tiež sú na Božom kráľovstve. A isto sa s tým niekedy aj pohádal, pravda, to mi nehovorí, že nie. No nechodíme stále takto oblečení. Nechodíme aj obyčajne. Ja teda, keď som teraz u sestry, že tam teraz bývam, občas sa aj tak pohádam, lebo som nervózny z toho, čo to vlastne chcú. Jednoducho som povedal, že sme aj obyčajní. My nie sme stále kňazi, áno. Odložím tú sviatostnú, ale ľudskú. A sme obyčajní. Ja tak dobre byť obyčajný, som si to uvedomil práve v tomto Brusele, že tak mať ľudí okolo seba, blízko seba, nebyť sám, neostať sám. A to je tá moja otázka, chlapci, pre vás. Máme niekoho pri sebe? Keď je taká chvíľa, môžeme si len tak spokojne sadnúť. Okrem toho kostola, kde chodievam každú nedeľu, chodievam aj k jazeru, ktoré je ďaleko, alebo Lago di Garda, tak si tak sadnem na lavičku a pozerám sa na ľudí, ako sa prechádzajú rodiny s malými deťmi. Manželia sedia na kávičke, prechádzajú sa tam potom ako tam okolo jazera spravené, také korso, držia sa za ruky. Priznám sa vám, že im zániklo. V tej chvíli, ja som sám. Áno, som vôbec kláštor medzi kňazmi, ktorí majú priemer
kam sa mnou nepôjdu. Oni nemajú moje zmýšľanie, môj život. A ja by som tak rád si niekým tú kavičku vypil, tak a to je otázka. Máme niekoho z tú kavičku vypijete, len tak normálne, obyčajne. Máte niekoho, kto vám dôveruje, a keď bude ťažkosť? A kto nepovie, to vie, čo je na to. Je úžasný Kristus a toto chcem povedať nám všetkým. On tým svojim apoštolom dôveruje, hoci pozná aj ich myšlienky. On Judášovi nepovie zmiznúť, lebo by si ma zapredával. Judáš, odíde sám. On dôveruje aj tomu Petrovi, ktorý sa búcha do pozadu aj povie, ty ma zradíš. Urobíš si mňa pápeža. On príde medzi svojich apoštolov a povie im, pokoj s vami. Ak naše kňazstvo nebude o tom, tak sme profesionálni. Vieme ako, ale budujeme vzťahy, blízkosť. Vieme si v tejto chvíli menovať svojich priateľov, tých blízkych, ktorí vám dôverujú. Aj keď vás poznajú vaše chvíli, skôr povedia, čo to robíš, ale neodídujte a nepovedia, môj pozor na ňa. To cítim veľmi v tejto chvíli. Ja verím, že vy ste tí, ktorí mi dôverujete tých 5 rokov dennodenných a potom aj tých ďalších. Mám svoje chyby a vy ste o nich viete, ale stále by to Kristus slepo nedôveroval, ale dôveroval, že keď ich bude mať rád, oni sa budú meniť. Keby sa on potiahol, nezmenia sa, povedal, že a na čo? Však ani on nám neverí. A teraz hovorím aj vám všetkým. Buďte si blízki, držte sa za ruky, objmite sa dennodenne. Dajte si spolu ten obyčajný čaj. Ja sa teraz ako biskup, ktorý je v Usolenu, uvedomujem, že toto je zmysel našej viery. O tomto je Kristus. Na čo ho máme a dávame vám? Muž, ktorý miluje svoju ženu, nepotrebuje počuť, že existuje nejaké prikázanie alebo cudzolosti. Naozaj láska, ktorá dáva zmysel pravidla. Tak to cítim aj ja. A to všetko je vlastne o dôvere, o vzájomnej blízkosti, o pomoci, o takej tichosti, o priateľstve. Toto je nejaký taký zmysel možno toho, čo prežívam aj ja. Áno, je tu Kristus, ale napriamo sa mi nedáva. Nepríde večer za mnou ako je Robert. Dneska si bol dobrý, breviár, pomodlený, kruženec, pomodlený, meditácia, bola svetá už tiež, som si bol spokojný. A dávam mi ľudí, v tejto chvíli aj vás. Ja ďakujem za to pekné privítanie, nielen moje, ale aj naše, lebo naozaj, ako to hovorí Ján, k Bohu nejdeme napriamo, ale cez ľudí, ktorí sú okolo nás. A my, kňazi, máme práve budovať tento rozmer lásky, lebo pozrite, ako sa milujú. Ak cirkev nebude žiť lásku, má zmysel. Teraz príjmete moje a naše požehnanie v tejto chvíli. Naozaj požehnanie, ktoré vás chce požehnať Kristus cez naše sviatostné kňazstvo. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Otec i Syn i Duch Svätý.